Dobrý deň prajem, vítajte pri ďalšej epizóde z našej série videí Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dnes je naším hosťom Rebeka Jašová, environmentálna špecialistka oddelenia klientov Organizácie zodpovednosti výrobcov Envipak. Na Rebeku máme dnes v podstate jednoduchú a pritom častú otázku. Zmenil sa výkazník vo firme, ktorá je našim klientom. Nevedia ostatní, ako zadať výkazy, čo majú robiť, nevedia, aby sa zachovala kontinuita, takže skús poradiť, ako vtedy na tento problém. Áno, takže ide o požiadavku vlastne od klienta, ktorú dostávame pomerne často, s tým, že teda vo firmách sa menia tieto kontaktné osoby. Výkazník je pre nás aj kontaktná osoba, zároveň s ktorou komunikujeme non-stop, akýkoľvek problém nastane z ich strany, alebo teda opačne, tak vlastne komunikujeme s výkazníkom. Je na to vlastne daný formulár pre zmeny kontaktnej osoby, teda výkazníka, ktorý je potrebný vyplniť predtým, než sa zmení daná kontaktná osoba alebo výkazník. Na základe toho formuláru vieme vlastne zaslať zmenu a zaevidovať zmenu v našom systéme a teda aj v registri obalov neobalových výrobkov a v registri vlastne odpadového hospodárstva. Čiže táto zmena je podstatná a my vlastne komunikujeme naďalej s tým novým výkazníkom alebo novou kontaktnou osobou, ktorá už má zahlásenú zmenu u nás v systéme. Čo v prípade, že tam odišiel človek, niečo sa stalo a zostali zmetení ostatní zamestnanci, ktorí výkazy možno nikdy v živote nevideli a nevedia ako na to? A väčšinou na takúto zmenu prídeme, keď sa snažíme dovolať a nevieme sa dovolať alebo nakontaktovať na danú osobu. Určite sa dovoláme do tej firmy jedného dňa, takže dojdeme na to vlastne, že áno, odišla skôr tá kontaktná osoba alebo ten výkazník, ako bola nahlásená zmena, čiže snažíme sa tento proces nejako skorektizovať, aby bolo všetko správne, oni nám zašlú vlastne nové údaje, povedia si, vlastne áno, nikto nám nezadáva výkazy do systému, takže musí to niekto vlastne prevzať celú túto agendu toho výkazníctva. A na základe toho už potom robíme zmeny a evidujeme ďalej v našom systéme. My sme určite týmto novým kontaktným osobám nápomocní, pokiaľ sa to týka aj vás, že ste tá nová osoba, ktorá prvýkrát ide zadávať výkaz. Neváhajte kontaktovať naše klientské oddelenie. V prípade, že máte ďalšie doplňujúce otázky, zodpovieme vám ich na našom bezplatnom servise na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.